Ďakujem pekne. Pán predsedajúci, milé kolegyne, vážení kolegovia. Dovolte mi krátko vystúpiť k tomuto navrátenému zákonu. Ja v prvom rade chcem poďakovať kolegom, ktorí tu predo mňou vystúpili a naozaj veľmi dôkladne, rázne a myslím, že aj zodpovedne sa vyjadrili a zhrnuli, čo je problémom celého tohto procesu, tohto zákona. A po druhé by som chcel poďakovať aj pánovi prezidentovi, ktorý vlastne tiež v svojej dôvodovej správe potvrdil argumenty, ktoré tu minulý a tento týždeň padali na adresu celého tohto procesu. A ja by som si dovolil krátko len pár úsekov, úryvkov prečítať, lebo predpokladám, že nie každý si prečíta to, čo pán prezident napísal. Nebojte sa, nebudem to čítať celé, fakt len pár úsekov, ktoré jasne potvrdzujú to, čo tu aj kolegovia povedali. Poprvé, teda poprvé podľa môjho číslovania. Vzhľadom na to, že schválený zákon predstavuje významný zásah do základného práva vlastniť majetok podľa článku 20 Ústavy Slovenskej republiky, považujem argumentáciu predkladateľa i praktické dôvody na schválenie zákona za nedostatočné a neobhajiteľné. Po druhé v mojom číslovaní. Postup predkladateľa, ktorý v máji 2017 tvrdí, že praktický problém súvisiaci s prípravou a realizáciou individuálnej stavby je nevyhnutné riešiť novelou zákona v skrátenom legislatívnom konaní, je preto nutné označiť za zneužitie tejto formy legislatívneho procesu. V skutočnosti neexistujú žiadne zákonné dôvody, aby bol schválený zákon prijatý v skrátenom legislatívnom konaní. Po tretie, v dôvodovej správe nie je žiadneho argumentu, ktorý by potvrdzoval aspoň vo všeobecnosti uvedenú hrozbu. Po štvrté, ide o nejasné a neurčité ustanovenie, ktoré závisí od subjektívneho posúdenia a nie od objektívne zhodnotiteľných okolností. Po piaté, posledné, základné právo na súdnu ochranu a inú právnu ochranu značne zužujú vylúčením rozhodujúcich časti správneho poriadku a správneho súdneho poriadku. Toto sú, myslím, že veľmi silné argumenty, ktoré tu odzneli aj z adresy pána prezidenta. Ja by som k tomu už len krátko dodal. Diaľnice stavať treba. O tom nie je žiadny pochyb. My, o čom hovoríme, sú dve veci. Jedno je spôsob, a druhé je zodpovednosť. Tá sa tu za celé tie dva týždne nejaká nevyvodila. Teda opravte ma, ak som to nepostrehol a ak sa niečo vyvodilo, ale ja som nevidel. Namiesto toho sa tu naďalej tlačí na pílu bez reakcie na argumenty opozície. Tak, ako hovoril aj kolega Dostal. Ja som tu nepočul žiadne argumenty, ktoré by vyvracali argumenty, ktoré sme my predkladali. Rizika naďalej ostávajú. Naďalej rizika ostávajú, ako finančné, tak i právne. Takže ja na záver chcem povedať a zopakovať. My ako opozícia sme za to, aby sa stávalo. Sme za to, aby sa stávalo to, čo treba. Aby sa splnili tie sľuby, ktoré sa ľuďom dali už veľmi, veľmi dávno. Sme za to, aby sa stávalo systematicky a zodpovedne. A preto sme aj tu vystupovali, pretože to, čo sa udialo za posledné dva týždne, len preukázalo ten chaos, ak to mám explicitne povedať, preukázal, ako tento rezort funguje. A to je vlastne to, na čo sme chceli poukázať. Pretože tento spôsob, aký sme tu mohli vidieť za posledné dva týždne a dnes vrcholí, tu viete, nejde len o obchvat. Tu ide o postupné deformovanie právneho systému. A tento zákon a tento postup je toho jasným dôkazom. Ďakujem pekne.